V druhom kole ankety Košičan roka 2019 sme sa vybrali za postupujúcimi, aby sme každej osobnosti, respektíve zástupkyni alebo zástupcovi subjektu, položili tri rovnaké otázky. Tentokrát sme sa pýtali pána Neuwirtha, jedného zo zakladajúcich členov Občianskeho fóra verejnosti proti násiliu a starostu KVPčka Ladislava Lorinca. Značka Občianske fórum verejnosť proti násiliu je skôr v povedomí strednej a staršej generácie, takže je to pre nás tak trošku prekvapenie, pretože predpokladáme, že hlasovali aj mladí ľudia. Ja by som to takým marketingovým žargónom povedal, že zvýšili sme tak trošku povedomie o značke Občianske fórum a verejnosť proti násiliu, možno aj tým, že sme minulého roku robili plno podujatí, na ktoré sme organizovali, alebo sme sa na nich podielali, teda mítingy, besedy, výstavy a podobne. Takže spokojnosť a ešte raz ďakujem za hlasy, ktoré nás posunuli do finále. V každom prípade Labaša, ako, hej, čiže nájdeš tam, čo hľadáš, a myslím si, že je to taká vizitka. Košický génius loci v podnikateľskej oblasti. Chcel by som pripomenúť, že pred 30 rokmi práve vznikla občianska spoločnosť na námestiach v roku 89, a ja si myslím, že to je jeden z dôvodov, Prečo by mali ľudia hlasovať aj za nás, ktorí sme sa podielali aktívne v roku 89 a neskôr, a rovnako aj v predchádzajúcich rokoch, keď si ako Košičania vieme stále brániť svoju miestnu demokraciu. Veľmi sa z toho teším, bol som z toho prekvapený. Ja len vyvodzujem z toho, že ľudia proste fandia mladým ľuďom. Ja často označujú tak, že som najmladší starosta v Košiciach. A proste ľudia chceli dať šancu novým ľuďom, ktorí budú mať nové metódy. A my sme k tomu tak od začiatku pristúpili, že zavádzame nové, inovatívne riešenia do samosprávy a robíme to proste inak. Ak by som si mal vybrať osobnosť, asi by to bol Vlado Čuchran, ktorý skončil na prvom mieste predo mnou. A myslím si, že spravil toho dosť veľa pre Košice a myslím si, že takéto ocenenie si zaslúži. Každý si musí odpovedať sám. Ja robím politiku a tá politika predsa len nie je vnímaná nejak pozitívne. Ale chcem len povedať to, že človek o sebe občas pochybuje a ja mám také obdobia, že sa pýtam sám seba, či to robíme dobre. A práve to, že som bol nominovaný, alebo práve to, že ľudia obetujú tú jednu SMS-ku a pošlú mi ju, tak to mi hovorí, že asi to robíme celkom fajn, ľudia to vnímajú pozitívne a ja im za to ďakujem. Zahlasovať za Občianske fórum Verejnosť proti násiliu a Ladislava Lorinca môžete do 15. februára.